No a tu už je Petra Vlhová, víťazka ostatných pretekov vo svetovom pohári v Jasnej, v obrovskom slalome. Vtedy v prvom kole obsadila druhú pozíciu, ale dokázala predbehnúť všetky ostatné superky, aj Michaelu Šifrinovú. Tak veríme, že dnes to opäť vyjde. A Petra Vlhová, pozor na tieto problémy! To je škoda. Petra Vlhová končí. Tak to je teda veľké nešťastie. Jasná stíchla. V cieli hromové ticho. Tak veríme, že Peťa je v poriadku, to je najdôležitejšie, ale toto je športová tragédia. Toto sú zatiaľ preteky, ktoré si vyberajú krutú daň takmer u všetkých favoritiek. Bohužiaľ priľahla na vnútornú lyžu. Tak dúfajme, trošku je tam vytočilo nohu. Dúfajme, že jej to nespôsobilo žiadne natiahnutie. Po vnútornej lyži. Po vnútornej lyži trošku sa tam proti natočila. A toto bolo nepríjemné. Teraz ako sa jej tie pätky skrížili. Dúfajme, že bude v poriadku. A mohla všetko napraviť v zajtrajších pretekoch. Tak toto je naozaj obrovský šok pre všetkých priaznivcov tu v Jasnej. Preteky sú prerušené. No, dúfajme, že Peťa je v poriadku. Ako som spomínal, to je najdôležitejšie. A sa tam asi trošku zamotala lyžou alebo lyžiarkou do siete. Tak to je nepríjemný pohľad, veľmi. Zaplnená tá prírodná tribúna, koliesko. Organizátori urobili veľký kus práce, aby pripravili tento kopec. Ale veríme, že aj tak si to diváci užijú, aj keď už bez Petry Vlhovej dnes. O to viac budeme držať palce. Ak sa samozrejme nič vážne nestalo zajtra. Podľa toho pádu by to malo byť v poriadku. Trošku si tam možno sekla lyže. Ale tých lyží má Petra dosť, takže lyže budú najmenší problém. Hlavne nech jej zdravie je v poriadku.